teraz budeme rozprávať o téme chudoby a budeme sa na ňu pozerať z rôznych uhlov pohľadu. Ako si pomôcť v najťažších krízach. A na túto otázku nám odpovie psychológ Radoslav Blaho z katedry psychológie Univerzity Komenského a pozrie sa na tému bezdomovectva a extrémnej chudoby cez prizmu potrieb. Tak príjemný dobrý večer. Moje meno je teda Radoslav Blaho a je mi naozaj veľkou cťou, že tu môžem dneska pred vami stáť a nasledujúcich pár minút by som rád spolu s vami sa pozrel práve na tému prežívania ľudí v najťažších krízach. A začal by som takým zamyslením a rád by som vás teda aj nejak tak vtiahol do tej témy práve nejakým navnímaním s takouto otázkou, čo pre vás znamená domov. Keby ste mali nejaké prvé asociácie, myšlienky, emócie, prežitky, ktoré vás k tomu napadajú, nejak tak navnímať, čo sa možno deje vo vašom tele, či je to možno nejaká konkrétna časť tela, s ktorým sa vám spája aj ten zážitok domova. A pokiaľ je pre vás v poriadku, možno aj tak povedať v rámci publika, s čím sa vám spája, čo sú možno tie prvé asociácie. Páči sa. Dobrý večer, prajem. Pred 34 rokmi som utrpel ťažkú haváriu na motocykli a pred 33 rokmi mi nevlastný otec povedal, lebo môj vlastný otec zomrel, ako som bol polookrinutý, že nemám z teba nič, vypadni z môjho dvora. Nemám z teba osob v záhrade, ani na dvore, ani v dome. Takže v podstate 33,5 roka som bezdomovec, ale zároveň som na invalidke, ktorá mi pomáhala k tomu, aby som bol na ubytovni alebo podnájme niekde. A ku tomu ešte 18. rok som kamelot. Že privyrábam si z Notabene napríklad. I to vidím ako pomoc pre ľudí, aj bez domova, lebo hovoril som aj v iných mestách, ako som cestoval po Slovensku, alebo aj tu v Bratislave, pýtalo do mňa cigaretu, peniaze, hovorím nie. Keď chceš, máš šancu, choď robiť, choď predávať. Minimálne to urob pre seba. Ďakujem veľmi pekne za zdieľanie aj teda svojich skúseností aj s takouto motivačnou rečou. A keď som uvažoval nad touto témou, tak prvá taká asociácia, ktorá sa mi spojila práve s témou domova, sú potreby, ktoré vlastne nám domov naplňa a že to nie je vlastne iba o tom nejakom fyzickom prístrežku, ale že sú to naozaj viaceré potreby na rôznych úrovniach, ktoré sa vlastne s tým spájajú. A sú to ako keby také pomyselné tehličky, ktoré vlastne vytvárajú tie opevné múry v našich životoch. A keď začneme z toho spodného podlažia, tak sú to nejaké potreby, ktoré sa spájajú hlavne s tým existenčným, fyzickým. Čiže je to jednak to pohodlie, je to aj to zázemie, ktoré vlastne prináša, ale aj ten pocit súkromia, ktoré vlastne máme za stenami tých našich domovov, alebo aj výživa, ktorá je vlastne taktiež spojená napríklad s prípravou jedla, ale aj to, že si oddychneme, načerpáme sily. Na tej ďalšej úrovni sú to potreby spájané práve s tým bezpečím. Hej, čiže že sa máme kde skryť pred nejakou nepriazňou osudu, ale teda aj pred možno ľuďmi, ktorí my potrebujeme. Ďalej je to teda aj nejaká práca, častokrát práve strata domova je spojená aj so stratou práce a taktiež aj s nejakou tou stabilitou v našich životoch. Ďalej je to tiež starostlivosť, ktorú vlastne týmto strácame. Nemáme trvalý pobyt, častokrát je to starostlivosť na úrovni či už fyzického alebo duševného zdravia, ktorú vlastne nemáme zabezpečenú. Tiež je to určitá rutina, čiže vlastne ten každodenný cyklus, na ktorý sme zvyknutí a ktorý práve teda to stratou domova môžeme taktiež stratiť.
Tým ďalším pomyselným nejakým podlažím sú potreby spojené s nejakým našim sociálnym zázemím, či už je to nejaký spoločenský status, ktorý tiež častokrát strácame, nejaká sociálna blízkosť, ktorá vlastne taktiež je spojená či už s nejakými susedskými, blízkymi, rodinnými vzťahmi. Ďalej je otázka nejaké sociálnej prestíže, to, že v živote niečo dosiahnuť a to, že sa človek zrazu ocitne na ulici, významným spôsobom vlastne ovplyvní aj tú našu sociálnu identitu. A tiež vlastne podpora v podobe nejakej sociálnej opery a nejakej pomoci. A na tom pomyselnom vrcholnom poschodí sa nachádzajú práve nejaké potreby spojené s nejakým zmyslom. Či už v kontexte nejakej zmysluplnosti života, nejakého smerovania k nejakým vytýčeným cieľom, ale taktiež aj potreby naplnenia toho bytia, ktoré vlastne to stratou domova častokrát ľudia strácajú. A čo je vlastne takoutou reakciou častou zo strany spoločnosti, je nejaký ten pomyselný betónový múrik, ktorý tu na Slovensku máme tak radi a staviame čo najvyššie, aby nebolo vidieť, čo sa vlastne tam deje, aby nebolo vidieť tú nepriazeň osudu, ktorú mnohí zažívajú. A čo vlastne tvorí tie jeho dieliky je či už nejaké nepochopenie zo strany spoločnosti, nepochopenie tých potrieb, ktoré vlastne ľudia bez domova a prežívajúci extrémnu chudobu majú. A tak ďalej to aj častokrát opovrhnutie spojené s nejakou homogenitou. To znamená, že častokrát na ľudí bez domova spoločnosť nazerá ako na nejakú jednu masu, ktorá s rôznymi prívlastkami, to sú tí, ktorí pijú, to sú tí, ktorí sa nevedia zariadiť a podobne. A to vlastne čelia vyslovene nejakej stigmatizácii. Hoci sme počuli aj, a ďakujem ešte raz za to zdieľanie príkladu, že vášho životného príbehu, že niekedy sú to naozaj životné okolnosti, ktoré sú neočakávané a veľmi významným spôsobom vlastne zmenia to naše ďalšie prežívanie. Tiež je to nezáujem zo strany spoločnosti o práve potreby ľudí a poznanie napríklad aj tých dôvodov, prečo sa na ulici ocitli. A to už je častokrát takým kročikom aj k tomu vylúčeniu na okraj spoločnosti, na okraj záujmu, na okraj tých našich príbytkov a na okraj tých našich domovov. A s tým potom je často spojené, že sa stávajú terčom rôzneho obťažovania, nielen teda na úrovni nejakých verbálnych útokov, ale žiaľ aj takých fyzických. A práve smutný prípad úmrtia pána Lubomíra v Košic je toho príkladom, že sa stávajú naozaj aj ohrozenou skupinou a niekedy, keď majú v niektorých prípadoch, aj keď majú vlastne tam, kde majú hľadať to bezpečie, tak nachádzajú práve to životné ohrozenie. A čo je takým tým pomyselným dôsledkom všetkých takýchto nejakých postojov a nastavení spoločnosti, je tá samota, ale aj tá prežívaná osamelosť. A potom sa nemožno čudovať, že tam, kde hľadajú tú blízkosť, sú nielen teda tie túlavé zvieratá, ale aj tie návykové látky, ktoré vlastne predstavujú nejaké tú pomyselnú blízkosť, nejaké to pomyselné preklenutie tejto ťažkej životnej situácii. A je to opäť niečo, čo veľká časť spoločnosti má tendenciu odsudzovať a nepozná ako keby, čo k tomu častokrát vedie. Na krízu sa môžeme pozerať aj v kontexte nejakej situácii, ktorá je vlastne ohrozujúca. Hej, že je to naozaj nejaké pomyselné červené svetielko, ktoré tam bliká a je spojené vlastne s neustálým stavom nejakej pohotovosti. Čiže skutočne to, čo sa deje v našich organizmoch v takýchto situáciách, že sme neustále vlastne v strehu a čakáme z tej strany, čo príde. A toto z toho dlhodobého hľadiska naozaj vedie k vyčerpaniu. A keď sa bavíme o tej extrémnej chudobe a o bezdomovestve, tak sa rozhodne bavíme o existenčných krízach, ktoré sú práve spojené s tým bojom o prežitie. V kontexte prežívania alebo teda duševného zdravia je dôležité spomenúť, že sa jedná o obojsmerný vzťah. To znamená, že to zlé duševné zdravie môže byť jednak príčinou, ale aj následkom bezdomovstva alebo prežívania extrémnej chudoby. A taktiež jedným z takých dôležitých poznatkov je, že ľudia, ktorí sa ocitnú na ulici bez domova, sú oveľa náchylnejší na traumatické poranenia mozgu práve v dôsledku toho ohrozenia aj teda nedostatočnej starostlivosti.
A na krízu sa môžeme pozrieť aj v kontexte prežívania traumy a rozhodne život na ulici bez domova je jednou z výrazných traumatizujúcich zážitkov. A je to teda zážitok, ktorý nedokážeme spracovať. Náš organizmus nemá na to adekvátne prístupy. Častokrát je to veľmi silná, náhla, neočakávaná situácia. A to vlastne zákonite vedie aj k nejakým takéto dlhodobé vystavenie, nejakému takémuto stresu a traume vedie k štruktúrálnym zmenám na úrovni mozgu. Sú to hlavne oblasti mozgu, ako je amygdala, ako je hypokampus alebo prefrontálny kortex, ktorý práve teda súvisia aj s tým prežívaním, s tým neustálým ako keby nabudením toho nášho organizmu, ale taktiež napríklad aj zníženej nejakej koncentrácii, alebo má to vplyv aj na naše nejaké racionálne uvažovanie. Čiže to je práve dôvod, prečo tí ľudia naozaj tým, že sú vlastne v tom neustálom ohrození a teda vnímajú tú situáciu ako ohrozujúcu, častokrát nevedia riešiť aj tie základné problémy. To nesúvisí s ich neschopnosťou, ale to súvisí skutočne s tými zmenami na úrovni vlastne mozgových štruktúr. A to, čo je takým ďalším nejakým pohľadom, je, že častokrát tí ľudia prežívajú veľký pocit viny a hanby. Objavuje sa to vo viacerých príbehoch, aj vlastne v tom plánovanom podcaste, kde vlastne ktorý prináša príbehy ľudí žijúcich na ulici, kde sa táto téma objavovala pomerne často. A to je jeden z dôvodov, prečo si napríklad nedokážu požiadať o tú pomoc a prebývajú na ulici. A takéto dlhodobé vystavenie nejaké traumatizujúce situácie naozaj môže viesť aj k tomu, čo nazývame ako naučená bezmocnosť, ktorá okrem iného je spojená práve s tým, že ako keby nemáme kontrolu nad tým, čo sa deje a tá predstava toho, že nemôžeme tie veci zmeniť. A tá otázka teda je, že ako prekonať tú krízu. A dovolil som si to znázorniť takto na nejakej pomyselnej sinusoide, ktorá má práve predstavovať to, že raz sme dole, raz sme hore. Hej, a že aj tú krízu treba vnímať ako na nejakom kontinuu, že to nie je nejaká definitíva, ale že naozaj je tam tá nádej, že sa opäť môžeme z tej krízy prehúpnúť do nejakých pozitívnych hodnôt. Jedným z takých tých krokov, ktoré k tomu vedú, je práve zvedomenie, uvedomenie si tej situácie a s tým spojený aj nejaký záväzok ku zmene, nejaké narušenie toho cyklu. A to môže byť napríklad v podobe vyhľadania nejakej podpory, čo treba zdôrazniť, že nie je prejavom slabosti, ale práve naopak prejavom odvahy. A taktiež je to aj spájanie, ku ktorému často dochádza práve u ľudí žijúcich na ulici a naozaj platí to okrídlené v jednote je sila aj v rovine práve čelenia nejakým krízovým situáciám, ohrozeniu, ale napríklad aj nejakej tej prirodzenej ľudskej blízkosti. A toto je nejaký taký ten pomyselný štít, ktorý má každý a každá jedna z nás. Je to nejaká naša osobnostná výbava, čo je dôležité povedať, že hoci človek stráti domov, ale nestráca svoju dôstojnosť, nestráca svoju identitu a taktiež má vnútorné zdroje, s ktorými možno pracovať. Čiže to sú práve nejaké také tie elementy a tie nejaké naše zdroje, z ktorých môžeme vychádzať a ktoré môžeme ďalej budovať. A to, čím by som rád ukončil tento svoj vstup, je aj taký pohľad takej širšie spoločenský a práve to, že ste dneska tu a mnohí a mnohé ste sa rozhodli aj stráviť noc vonku, je prejavom toho záujmu. Hej, že to je ako ten prvý krok toho, aby sme vedeli, čo sa vlastne deje za tými našimi pomyselnými betonovými múrikmi. Je to taktiež aj pochopenie tej situácie práve napríklad aj cez ten zážitok vyskúšať si stráviť noc v 6 stupňoch, ako bolo povedané, a tá teplota ešte pôjde nižšie. Ale je to teda aj o tom prijatí ľudí medzi nás, že sú takisto ľuďmi a že to je vlastne, že sme všetci jedno ľudstvo bez ohľadu na to, čomu vlastne čelíme. A tiež sú to prejavy solidarity, či už cez rôzne zbierky alebo nejaké takéto uvedomenie si tých tém, ktoré s tým súvisia. A tak, ako už vlastne aj pani doktorka Kusa spomenula, sú to aj tie systémové zmeny, ktoré je potrebné naozaj nastaviť tak. A v prvom rade je to určite zabezpečenie dostupnosti bývania, respektíve zabezpečenie podmienok, aby ľudia o to bývanie neprichádzali, ako vlastne oznelo aj v tom príspevku, a tam sú naozaj potrebné už také širšie zmeny.
Takže z mojej strany je to všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a pokiaľ ste sa teda rozhodli aj stráviť noc vonku, tak vám prajem, aby bola naozaj pokojná a ďakujem veľmi aj občianskému združeniu VAGU za tú úžasnú prácu, ktorú robia, ako aj mnohým ďalším organizáciám, ktorým ten osud ľudí v extrémnej chudobe a bez domova nie je ľahostajný. Rovnako ako aj vám. Ďakujem pekne. Ďakujeme pekne, to bol psychológ Radoslav Blaho.